Po predstavení bola Nokia E90 plnohodnotným nástupcom Nokia 9500, dlhoročne predávaného smartfónu s QWERTY klávesnicou a rovnakou konštrukciou. Jej nástupcom bola ešte aj 9300. Na model E90 sa čakalo dlhé mesiace a dlhé mesiace sme čakali aj po jej predstavení na spustenie predaja. Toho sme sa dočkali v auguste tohto roka, avšak vo veľmi limitovanom množstve a za cenu cez 31 000 korún. Ak si E90 udrží cenotvorbu modelu 9500, tak sa ani po roku jej cena neobjaví pod úrovňou 20 000 korún. Komu sa zdá E90 drahá? Má k dispozícii ešte menší a menej vybavený model 9300, alebo stále predávanú E61 i verziu s fotoaparátom. Zabudnime však na cenu E90 a poďme sa venovať jej funkčnej výbave. Momentálne je to totiž jeden z najlepších vybavených telefónov na trhu. Už v závernom stave je to plnohodnotný smartfón s QVGA displejom, dobrou klávesnicou a fotoaparátom s automatickým zaostrovaním. Vonkajší displej zobrazuje rovnaké informácie ako vnútorný, okrem fotoaparátu, ktorý funguje len v závernom stave. Ak napríklad upravujem dokument a telefón zavriem, vidím dokument aj na vonkajšom displeji. Toto správanie je však možné vypnúť a po zavretí sa môže zobraziť domáca obrazovka. V takom prípade však upravovaný dokument už potom neuvidím ani na vnútornom displeji. Ak by som mal E90 prirovnať k niektorému modelu od Nokie, nazval by som ju asi N95 s QWERTY klávesnicou. Aj keď E90 nepoužíva QWERTY, ale QWERTZ. Po Nokii 9300 a 9500 si E90 zachovala riadok špeciálnych tlačidiel na spúšťanie konkrétnych aplikácií. Pribudlo podsvietenie klávesnice, regulované týmto tlačidlom. A spoľahnúť sa môžeme aj na prítomnosť tlačidiel Control, Characters a mediálne tlačidlo. E90 už nie je členom radu S80, ale S60. Preto má veľa funkcií spoločných s ostatnými telefónmi s operačným systémom Symbian najnovšej verzie 9.2. Používa dva procesory plus grafický akcelerátor a tak Nokiu E90 môžeme kľudne považovať za rýchly telefón. Keďže E90 už podľa názvu členom E-Series, chýbajú jej funkcie a prednosti N-Series. Teda, napríklad tu nenájdeme animovanú 3D galériu, aj keď ja som spokojný s rozdelením snímok a videí do samostatných priečinkov, ktoré je bežné práve pre triedu E.
Vážnejším nedostatkom telefónov radu E je chýbajúca úprava fotiek a videí. A tak musím e-mailami odosielať 3 megapixelové zábery. Zo zábavných funkcií ponúka E90 všetko od FM rádia až po záznam VGA videí. 3 megapixelový fotoaparát s automatickým zaostrovaním je veľmi dobrý, ale jeho ovládanie nepovažujem za úplne najlepšie. Aj pracovné funkcie zvláda E90 na výbornú. Vedie to pracovný smartfón. Editor dokumentov je veľmi dobrý, rovnako aj kalendár a opakované budíky. Kalendár je samozrejme prepojený aj s aktívnym pohotovostným režimom, na ktorom vidíme aj najnovšie správy. Stále mi však v smartfónoch radu S60 chýbajú časované profily. Ku bežným poznámkam z Nokia E90 pribudli aj aktívne poznámky s možnosťou pridávania súborov. E90 má pre mňa 3 základné výhody. Veľmi dobré spracovanie a konštrukciu, perfektnú QWERTY klávesnicu a výbornú batériu BP4L s kapacitou 1500 mAh. Veľmi dobre zvládnutá je konektivita E90. Od GPRS cez Edge, UMTS až po HSDPA, doplnené bezdrôtovým rýchlym pripojením Wi-Fi. Najviac ma asi na E90 sklamala funkčnosť GPS. Rovnako ako v modeli N95, ani v takejto lokalite som satelity nenašiel. E90 je jednoducho výborný pracovný nástroj, doplnený aktuálnymi zábavnými funkciami. Ja budem spokojne ďalej používať Nokiu E61i s QWERTY klávesnicou, ale to len z dôvodu ceny E90.